No a ako druhú časť si povieme riadenie chemických reaktorov. Takže u riadenia chemických reaktorov si po úvode povieme niečo o kinetike reakcií, povieme si hlavné princípy riadenia a to by bolo všetko. Takže aké poznáme typy reaktorov? Čiže najčastejšie sú tie prvé tri. Sáckové, potom sú to spojité, potom sú to rúrkové a tie posledné neviem preložiť do slovenčiny. Packed bed. No. Áno, s nejakým lôžkom. Dobre, čiže obyčajne skreslíme reaktor ako niečo takéto s miešadielkom, prípadne s plášťom. Čiže čo je úlohou riadenia reaktorov? Čiže ak sa nám podarí dobre riadiť reaktor, tak dokážeme zvýšiť produktivitu. Kvalitné riadenie nám takisto zabezpečí aj bezpečnosť, kvalitu produkcie. A ak to robíme vo vsáckových procesoch, tak chceme, aby na konci každej vsácky bol produkt s približne rovnakou kvalitou. Reaktory sú jadrom chemickej produkcie, čiže obyčajne z nich sa všetko ostatné odvíja. To znamená, keď dokážeme mať stabilné fungovanie reaktora, tak aj tie všetky ostatné zariadenia, ktoré sú potom za ním, nám budú fungovať stabilne. No. Čiže, čo ja viem, keď dokážeme mať konštantný prietok a konštantnú koncentráciu z reaktora, tak aj kolóna, ktorá bude potom niečo ďalej spracovávať, bude pracovať lepšie. Pri bezpečnosti si musíme dať najmä pozor na teplotné zafarbenie chemických reakcií, najmä exotermické reakcie, keď vyvíjajú teplo, tak nám to môže alebo tepelne odísť preč, alebo dokonca môžeme mať problém s kvalitou produktu, alebo teda s pokazením celého produktu. U reaktorov hovoríme o výťažnosti a o konverzii. Čiže čo je výťažnosť? Čiže výťažnosť, keď poviem, že reakcia, že výťažnosť je 50%, tak 50% z reaktantov mi zreaguje na produkt a tých druhých 50% sa svojím spôsobom stráti. Takže samozrejme, chceli by sme, aby nám to bežalo s najväčšou výťažnosťou. Ale problém môže byť, že pri tej vysokej výťažnosti začnú prebiehať nejaké paralelné reakcie. Takže potom môžeme urobiť druhú vec, môžeme špekulovať nad konverziou. Čiže povedzme, že nepôjdeme na 100%, pôjdeme na menej, ale to, čo nezreagovalo, budeme vracať naspäť na začiatok. Budeme to recyklovať. A tým spôsobom aj pri nižšej výťažnosti dokážeme mať vyššiu konverziu. No, čiže alebo výťažnosť, alebo konverzia, alebo dokopy. Ale samozrejme, ak to budeme riešiť takým spôsobom, že budeme robiť recyklus, tak recyklus niečo stojí. Niečo stoja pumpy, zásobníky a tak ďalej, oddelenie tých nezreagovaných reaktantov naspäť. Takže a nie je to zase tak, že vždy môžeme ísť, vždy môžeme vracať naspäť. No a čo sa katalyzátorov týka, čiže katalyzátor je teoreticky taká zložka, ktorá sa nejakým spôsobom neničí, nejakým spôsobom neovplyvňuje náš proces, okrem toho, že teda zlepšuje výrazne reakciu. Ale pravda je samozrejme taká, že katalyzátor dokážete poničiť v reaktore, musíte ho regenerovať, môže vám postupne degradovať a že to je relatívne drahá záležitosť. Čiže riadiaci systém reaktora by mal byť schopný maximalizovať produkciu a minimalizovať časy, kedy je reaktor dole. Áno. Čiže mal by maximalizovať percento toho, kedy reaktor je dostupný. Mal by takisto minimalizovať fluktuácie v kvalite produktov a fluktuácie v prísune reaktantov. Ano. A mal by byť schopný reagovať relatívne hladko na to, podľa toho, aký chcete výťažok, aký chcete konverziu a tak ďalej. A mal by byť jednoducho spustiteľný a vypnutelný. Čiže to všetko, ak budete navrhovať riadenie reaktorov, na to všetko by ste mali pozerať. Čiže keď hovoríme o reaktoroch, prebieha v nich chemická reakcia, čo je oxidácia,
etylénu vzniká etylenoxid. Z etylenoxidu sa vyrába najčastejšie nemrznúca kvapalina, etylenglikol. A je to exotermická reakcia, ktorej rovnovážna konštanta zahrňuje v čitateli koncentráciu produktov a menovateli koncentráciu reaktantov. Čiže vzhľadom na kyslík je to reakcia poltého rádu, vzhľadom na tieto ostatné dva je to reakcia prvého rádu. Čiže akým spôsobom dokážeme, aby nám reakcia bežala viac doprava, keď je to rovnovážna reakcia, to znamená, že sa ustanoví rovnováha a potom to, čo prejde doprava, tak to isté pôjde aj doľava v rovnováhe. Keď pridáme teplo, tak to pôjde doprava alebo doľava? Nie. Nepôjde to doprava, lebo táto reakcia generuje teplo. A keď pridáte teplo, tak tá reakcia sa bude snažiť ísť sem. Áno, čiže vždy, keď pridáte niektorú zložku do tejto reakcie, tak tá reakcia sa bude vždy snažiť ísť opačným smerom. Čiže čo urobím s teplom, aby reakcia išla týmto smerom? Musím ho odobrať. Keď budete chladiť, tak vám bude viac etylenoxidu sem prichádzať. Áno. Alebo keď dodáte viac kyslíka. Alebo keď dodáte viac etylénu, áno. Keď dodáte viac etylénu, tak sa reakcia bude snažiť ísť týmto smerom. Čiže keď chceme posunúť reakciu, tak alebo budeme pridávať reaktanty, alebo budeme odoberať produkty, alebo sa budeme hrať s teplom, v tomto prípade v exotermickej reakcii musíte ho odobrať. Keď budete pridávať teplo, tak tá reakcia sa bude snažiť ísť doľava. Rád reakcie sme si hovorili, závisí to od ktorú veličinu študujeme, ale ak bude niektorá z tých zložiek, tých reaktantov v nadbytku, tak potom tak iba jedna vlastne z nich bude určujúca a bude mať dominantný rád reakcie. Dobre, teraz tie tri základné typy reaktorov sú sáckové, rúrkové a miešané. Čiže čo sa deje v sáckovom reaktore, ak by sme mali reakciu prvého rádu, čiže rýchlosť je vlastne K krát X, tak množstvo, ktoré zreaguje za čas, dx podľa dt je minus k krát x a toto je lineárna diferenciálna rovnica. Áno, a dokážete ju jednoducho vyriešiť, ak máme počiatočný stav x0. Áno, tak minus x derivované sa rovná k krát x, môžete si Laplaceovou transformáciou, hoci čím, dostanete tento výsledok. Čiže množstvo reaktantu x sa exponenciálne znižuje. A teda konverzia, čo je to konverzia? Je to pomer menovateľi, máme počiatočné množstvo a v čitateli máme rozdiel medzi počiatočným a aktuálnym množstvom. Ak si tam dosadíme tento vzťah, tak dostávame konverziu nejakú takúto. Čiže keď pôjde čas do nekonečna, tá konverzia pôjde kam? Pán Malinič. Keď pôjde čas do nekonečna, tak konverzia bude koľko? Áno, toto bude 0. Čiže čím dlhšie bude tá reakcia trvať, tak tým vyšší stupeň konverzie v percentách dosiahneme. Áno, ale samozrejme závisí to aj od tej rýchlosti reakcie. Čím je rýchlejšia tá reakcia, tým máme rýchlejšiu konverziu. Keď zoberieme rúrkový reaktor, tak rúrkový reaktor je v podstate, keď si zoberiete takú dlhú rúrku a v nej teda ide ten reaktant, tak je to v podstate vsáckový reaktor na takej malej časti tej rúrky, že niečo do tej rúrky dáte a potom ako to ide tou rúrkou, tak vlastne to beží to isté ako v tom vsáckovom reaktore. No a ako dlho nám ide tá jedna časť, ako dlho nám prechádza tou rúrkou, závisí od objemu rúrky a od prietoku, ktorý máme. Hej, čiže keď si urobíme pomer V lomeno F, hej, metre kubické lomeno
metre kubické za hodinu, tak dostávame čas. No, čiže pomer V lomeno F nám vlastne vyjadruje čas, ktorý strávi ten reaktant v rúrkovom reaktore. A hovorím, keďže to tam tak pomaličky ide, tak si to môžete predstaviť tak isto, ako ten vsáckový reaktor. Ano? Čiže keď sme mali tu na konverziu danú takto, tak tento čas tu na T-čko nahradíme pomerom V lomeno F. Čiže rúrkový reaktor a vsáckový reaktor sú svojím spôsobom veľmi podobné v činnosti. Aj ich konverzia. Čiže môžete ich nahrádzať jeden druhým. Čo sa týka miešaného reaktora, čiže Continuously Stirred Tank Reactor, CSTR, tak tam tá v danom objeme rýchlosť odoberania reaktantu je závislá samozrejme od toho prítoku a rozdielu medzi x0 a x. A keď zoberieme zase tento vzťah, tak si z neho jednoducho môžeme vyjadriť, čomu sa rovná x závislosti od x0 a takisto čomu sa rovná konverzia vzhľadom, keď dosadíme do toho vzorca x. A teda, v čom je výhodný a v čom je nevýhodný teda sáckový versus spojito miešaný reaktor. Sáckový a rúrkový reaktor, keď si to nakreslíte pre rovnaké k krát V lomeno F, tak zistíte, že v rúrkovom alebo sáckovom reaktore je konverzia rýchlejšia. Čiže tie spojito miešané reaktory, v nich to bude trvať dlhšie, kým získate produkt nejakej kvality, ako v tých sáckových. Čiže to je otázka, alebo to je odpoveď na to, prečo sa používajú sáckové, alebo prečo sa používajú rúrkové reaktory. Pretože u tých miešaných to potrebujete väčší čas. Ale zase miešané majú výhodu, že sú spojito operujúce. Áno, čiže keď si tieto, ešte raz, keď si tieto dve krivky, hej, keď si ich nakreslíte v závislosti od tohto tu, tak dostanete, že vždy je konverzia u CSTR menšia ako konverzia u sáckového. A keďže káčko je dané akým vzťahom na A? Rýchlosť reakcie. Ako sa volá tá rovnica? Arrheniová. Nič, fyzikálna chémia? Pošleme odkaz pánovi profesorovi Biskupičovi. Čiže keďže konštanta rýchlosti reakcie je závislá od teploty, a to značne nelineárne cez exponenciálu a v podstate sa zdvojnásobí s každými 10 stupňami, tak aj keď budeme zvyšovať teplotu reakcie, tak nám konverzia bude rásť. A takisto zase vidíte, CSTR je nižšie ako vsácka alebo rúrkový reaktor. No. Čo sa stability týka? Tieto obrázky ste mali zrejme na modelovaní. Áno, tak mi ich niekto teraz vysvetlí, či nie? Čiže keď mám v závislosti od teploty, koľko tepla vyrobí reakcia. No, tak tu mám potom dva príklady. Jeden je nestabilný a jeden je stabilný. Čiže reakcia mi vyrába toľkoto tepla a zároveň mám tu na priamku, ktorá mi udáva množstvo tepla, ktoré dokážem cez plášť odtiahnuť. Áno? Tá priamka je lineárna, lebo to množstvo tepla je k krát, čo tam je, k krát prestupná plocha krát rozdiel teplot. Áno? To je výpočet množstva tepla, ktoré dokážem, je alfa krát A krát teplota horúceho minus teplota chladného. Čiže to je lineárne vzhľadom na teplotu. A ak sa tá krivka vývoja tepla a
priamka stretávajú v jednom bode, tak máme stabilnú operáciu. Prečo? Pretože keď sme niekde tu a zvýšime teplotu, tak množstvo tepla, ktoré nám reakcia vydá, sa posunie niekam sem, ale zároveň tým, že je zvýšená teplota, tak mám väčší teplotný gradient. Áno, teplota horúceho minus teplota chladného sa mi tiež zväčšila a ten rastie rýchlejšie ako to množstvo tepla, ktoré získam pri zvýšení teploty. Takže vlastne sa mi tá teplota nakoniec dostane do tohto stabilného bodu. A naopak tuna, hej, zase sa bude dostávať hore. Horšie je, keď bude tá, keď mi tá krivka, ktorá udáva množstvo tepla odvedené, keď mi pretne krivku vyprodukovaného tepla vo viacerých bodoch. Tak potom budeme mať budeme mať tri ustálené stavy a z nich, ktorý bude stabilný a ktorý nestabilný? Ten stredný bude nestabilný. Prečo? Dobrá otázka. Takže, čo sa stane, keď sa mi zvýši, odtiaľ budem tu v tom ustálenom stave a zvýši sa mi teplota? Ak sa mi zvýši teplota, tak množstvo tepla, ktoré vygeneruje reakcia, je tu. Áno? Ale množstvo tepla, ktoré dokážem odviesť chladením, je tu. To je menej ako toto. Čiže chladením sa odvedie menej tepla, ako sa vygeneruje. To znamená, keďže tam v tom systéme ostane viac tepla, tak sa mi tá teplota zdvihne. No. Čiže pôjdem z tohto ustaleného stavu, pôjdem kúsok ďalej. A keď to budem opakovať, tak postupne prídem až sem, až tu sa zastavím. Áno, lebo množstvo tepla, ktoré odvediete chladením, čiže sme pri týchto 70 a zvýši sa teplota na 80. Tak množstvo tepla, ktoré vygenerujem reakciou, je toľkoto, ale to, čo dokážem odviesť chladením, je toľkoto. Ešte raz, tento rozdiel teplotný spôsobí, že sa mi teplota v systéme zvýši. A bude sa zvýšovať dovtedy, až kým neprídem do tohto bodu, alebo naopak, keby sme išli sem, tak do tohto bodu. Čiže vždy si musím získať túto krivku, aby som dokázal posúdiť, či budeme mať reaktor stabilný alebo nestabilný, respektíve v ktorej oblasti budem pracovať. Možno, že budem pracovať v tejto oblasti, že chcem riadiť niekde v tomto ustálenom stave, že taká konverzia mi potom bude vyhovovať, ale niekedy sa stane, že budem chcieť pracovať aj v tejto oblasti. No a čo sa týka stability, tak sáckové alebo rúrkové reaktory sú menej stabilné ako tie miešané. No, čiže tu je zase výhoda, že ten miešaný je relatívne pomalší. Takže čo sa tam potom deje, ako to vyzerá? Potom tam máme limit cycles po slovensky, limitné cykly, že nám to tam proste bude behať stále hore, dole, hore, dole. Ako sa tomu dá zabrániť, že nebude reaktor stabilný? Keď sme mali reaktor stabilný a zrazu prestal byť, aj keď sme ho dobre navrhli, tak pravdepodobne sa nám táto krivka sa nám stala viac horizontálnou, lahla si. Áno. To znamená, že máme zhoršený prestup tepla, čiže pravdepodobne, alebo prestupná plocha, alebo uhrný koeficient prestupu tepla sa nám zmenšil, to znamená, že máme výmeníky tepla, ktoré nie sú už dostatočne dobré, treba ich vyčistiť a tak ďalej. Áno, to je jedna možnosť. A druhá možnosť je, ak znížime prítok, ak zredukujeme prítok, tak vlastne zabrzdíme tú chemickú reakciu, bude tam vznikať menšie množstvo tepla a tým pádom zase sa dostaneme do tej stabilnej oblasti. Čiže alebo sa nám hýbe tá priamka, alebo pohneme tú krivku. Dobre, čiže
Ak ste to správne pochopili, tak to najdôležitejšie, čo budeme v reaktoroch riadiť, je teplota. Ako náhle vám teplota sa bude hýbať, tak alebo budete mať problémy so stabilitou, alebo s kvalitou. Čo ja viem, pri polymerizácii všetky vlastnosti polymeru závisia od toho, pri akej teplote sa robí. Ak pôjdete s teplotou o 1 stupeň preč, polymer môžete dať preč. Nebude mať dostatočnú kvalitu. Čiže všetko sa bude týkať dostatočne kvalitného riadenia teploty. Ten najjednoduchší spôsob, ktorý by ste povedali, by mohol byť takýto. To znamená, budem merať teplotu v reaktore a regulátor teploty mi bude riadiť prietok chladiva. To je najjednoduchší, ale pravdepodobne nie je najlepší spôsob. Prečo nie? Pretože keď budete meniť prietok chladiva, tak vám to bude v tom plášti pretekať rozličnou rýchlosťou kvapalina. To znamená, že niekde sa dostane rýchlo, niekde pomaly, niekde bude tá kvapalina studená, niekde bude tá kvapalina teplá. Takže budete mať neuniformne riadenú teplotu a budete s tým mať problém. Oveľa lepší spôsob je nakreslený tento tu. Čiže, slečna Černá, čo je rozdiel? Čo riadíte? Áno. Čiže dokážete pomocou tejto pumpy, dokážete urobiť rovnakú rýchlosť, relatívne vysokú rýchlosť obehu chladiva v systéme. Áno. A budete meniť len to, koľko studenej alebo koľko teplej, podľa toho, čo s tým budete robiť, koľko ohrevného média sa do toho dostane pomer ku tomu, čo odíde. Čiže budete mať relatívne rovnaký teplotný gradient v celej časti systému vďaka tomu, že je to rýchlo obehové a že budete vlastne, že nebudete zrazu púšťať málo tej studenej vody, hej, ale bude to stále pri rovnakých otáčkach. Keby sme to chceli urobiť troška komplikovanejšie, pán Jenčík, čo by sa tu zmenilo? Čiže vidíte, že tu stále máme ten cyklus obehu chladiva. Áno. A čo tam pribudlo? Čiže takto to bolo predtým. Čiže máme snímač teploty, regulátor teploty, ktorý ovplyvňuje prítok chladiva. A tu? Budeme ešte teplotu na vystupu. Áno. Áno, čiže máme novú meranú veličinu a to je teplota na výstupe chladiva a celá tá riadiaca schéma potom sa ako volá? Kaskádová regulácia. Čiže máme hlavnú teplotu, ktorú chceme riadiť, áno, a pomocnú teplotu je teplota v tom okruhu. Čiže keď si dokážeme riadiť teplotu v tomto okruhu, tak tá oveľa rýchlejšie zareaguje na nejaké poruchy a doriadíme potom chemickú reakciu, doriadíme potom touto teplotou. Čiže snažíme sa, aby teplota v tomto okruhu bola čo najviac uniformná pomocou toho slave, pomocou toho druhého sekundárneho regulátora. No, čiže ten nechávame iba P alebo PD regulátor, ktorý sa stará o všetky možné poruchy tuna, ktoré by mohli nastať. Hej, čo viem, že sa nám zmení tuna teplota chladiaceho média a tak ďalej. No. A tak, ako sme si hovorili o výmeníkoch, používame najčastejšie rovnopercentné ventily. No, keby sme to zase troška urobili komplikovanejšie, Lešná Bugárová, čo je tu?
Čo vidíte, čo by ste vedeli povedať? Čiže tu máme to isté, čo predtým, že? Máme tu kaskádu. Máme tu slave, máme tu master, áno. Nie, reakčnú zmes tu vôbec nevidíte. To je dobre. Čiže majme systém, u ktorého občas potrebujeme ohrievať, väčšinou chladiť. Áno. Čiže to občas ohrievať, chladiť, to vidíte tu. Čiže máme systém, do ktorého dávame alebo horúcu vodu, alebo studenú vodu. A kedy dávame horúcu? No keď nám povie regulátor, že máme otvoriť na viac ako 50%, tak budeme otvárať túto, tú horúcu časť. Keď budeme od 0 do 50% výkonu, tak otvárame túto chladiacú časť. A máme tu ešte tretiu časť, silnejšiu chladiacú časť. No, čiže ak by sa stalo, že nám nevyhovuje, ako toto chladí, táto voda, musíme použiť ďalší zdroj. Čiže povedzme, že tu máme nejakú veľmi studenú vodu a ten zdroj použijeme kedy? VPC, čo znamená, to je Valve Position Controller, čiže je to regulátor polohy ventilu, VPC. Čiže sleduje, v akej polohe je ventil. A hovorí, keď je ventil na 5%, keď je tento ventil, keď tu máme od 50 do 100, tu máme od 0 do 50. Čiže keď pôjdeme na 5 a nižšie, áno, čo vlastne hovorí, že mali by sme púšťať už iba studenú vodu a nestačí to. Hej. Keď už sa blížime k limitu, lebo keď bude 0%, znamená otvor toto na maximum. Áno? Keď bude 100%, hovorí, toto je zavreté a toto otvor na maximum. Čiže keď sa blížime ku 0%, to znamená, tento ventil je otvorený na maxime, tak hovoríme, už nevládzeme chladiť. Tak vtedy tento regulátor, ktorý má nastavený žiadanú hodnotu na 5%, hovorí, otváram tú chladenú vodu, tú studenú vodu. No. A ostatné je tam rovnaké. Dobre, čiže čo sa ďalších možností týka, napríklad pri výrobe amoniaku, to beží pri relatívne vysokých teplotách, tam môžeme použiť vriacu vodu na to, aby sme chladili. To je ako, hej, je to, hej, keď robíte pri nejakých 300 stupňoch, tak ešte aj 100 stupňová voda bude chladiť a výhoda je, že teplota toho chladiva sa nemení, keďže ste na bode varu. Áno, takže často sa používa chladivo, ktoré je na bode varu, keď sa vyparí, tak vlastne to teplo vypárne to odoberá amoniaku. Potom napríklad pri hydrokraku sa reguluje teplota pomocou prídavku vodíka. Čím viac vodíka tam pridáme, tak tým menej tých uhlovodíkov je v zmesi a tým samozrejme reakcia beží menej. Ano, a potom sú to rozličné schémy dopredného riadenia, tak už sme to mali pri výmeníkoch, kedy si dokážeme merať teplotu, hmotnostný prietok toho, čo spracúvame a posielať to regulátoru doprednému, ktorý bude reagovať na poruchy v nich. No. Ďalšia dôležitá časť je počiatočný ohrev. Čiže napríklad v sáckových reaktoroch potrebujete dostať reaktanty do reaktora, potom ho potrebujete ohriať na nejakú teplotu a vtedy začne bežať reakcia. A ako to urobiť, ak máte, a potom, jak beží reakcia, tak máte tam nejaký PID regulátor, ktorý sleduje teplotu a snaží sa ju držať na rozumnej žiadanej hodnote. Ale problém je, že keď je ten regulátor dobre nastavený na sledovanie tej žiadanej teploty, tak obyčajne bude zlý
pre ohrievanie na danú teplotu. A teda budeme používať dve rozličné stratégie, ktoré sa na to budú dať použiť. Čiže v čom je problém, ak ideme iba ohrievať a máme PID regulátor, áno, či máme tu na niekde žiadanú veličinu, tu je výstup a žiadaná, a tu je riadenie, a sme niekde tu, tak samozrejme, čo riadenie urobí u PID regulátora, ide na svoje maximum. Áno. Riadenie ide na maximum a výstup si pekne stúpa. A keď ide riadenie na maximum, tak jeho integračná zložka stále integruje a stále sa do nej pridáva nejaký signál. Čiže tá integračná zložka, čo im začala od nuly, a ona postupne rastie. A teraz, no neviem, či bude rásť ďalej. Ukreslím to takto. Rastie, hej. Keď výstup pretne žiadanú veličinu, tak už by sme asi nemali kúriť, ale problém je, že tá integračná zložka toľko naintegrovala, že až príliš. Takže výstup vám bude ďalej rásť, pretože integračná zložka sa musí odintegrovať naspäť. Bude odoberať dole. Takže výstup vám urobí relatívne veľký prekmit a až keď tá integračná zložka bude dole, tak až vtedy vám začne regulátor reagovať tak, že začne klesať. A tento jav voláme pretečenie integrátora alebo wind-up. Čiže tým, že do procesu išla iba orezaná hodnota na maxime, išla orezaná, tak integračná časť regulátora si to nevšimla a stále rástla. A teda ako náhle uvidíte v trendoch, v riadení takú vec, že prejdete žiadanú hodnotu a regulátor napriek tomu ostáva na maxime alebo na minime, tak máte problém s wind-upom. Máte problém s pretečením integrátora. Čiže on pôjde ďalej takto, až kým ten integrátor nepadne pod určitú hodnotu, a až vtedy začne regulátor klesať. Čiže správne nastavený regulátor by mal urobiť niečo takéto. Ale keď to ďalej bude držať dlho, tak máte problém s wind-upom. A sú rozličné schémy, ktoré dokážu wind-up spracovávať. Čiže tá prvá, označujú ho ako sáckový regulátor, je nasledovná. Čiže čo tu vidím? Máme tu regulačnú chybu, ktorá ide do proporcionálnej časti regulátora, do zosilnenia, a máme tu ešte I zložku. Áno, čiže tu máme integrátor. A teraz, čiže keby toto tu nebolo, keby táto časť, ten modifikátor nebol, tak potom toto ide priamo sem do integrátora. Áno. Čiže keď máme výstup z regulátora a ten výstup z regulátora sa integruje a pripočítava sa k tej proporcionálnej zložke. Teraz, keď je výstup menší ako nejaká hodnota, ktorú si označíme HL, horná hranica, keď je menší, tak tento signál G bude mať aké znamienko? Bude mať, keď je menší, tak bude mať znamienko plus. Áno. Toto plusko sa nám zosilní nejakou bulharskou konštantou. Zosilní. Na chvíľku si prílohu nevšímame. Čiže keď to bude zosilnené, tak ten signál O bude menší ako signál C. Hej. Súhlasíte? To O ide sem aj sem. Z tohto vznikne kladná vec. Tá kladná vec sa zosilní
bude veľmi veľká a teda bude väčšia ako to O. Keď bude väčšia ako O, my si zoberieme ten menší z nich. Takže kým je výstup menší ako nejaký horný limit, tak do integrátora ide to, čo má ísť. Výstup z regulátora. Ako náhle nám výstup z regulátora presiahne hodnotu horného limitu, tak tu už pôjde záporná hodnota, ktorá sa ešte zväčší záporná. Čiže to bude menšie ako to O a tým pádom budeme do integrátora dávať menšie číslo, odrátavať z neho. Čiže ako náhle sme za horným limitom, tak hovoríme integrátoru zmenšuj sa. A tým, že sa zmenší, tak sa tento výstup zmenší a nakoniec sa výstup z regulátora dostane pod hodnotu horného limitu. Čiže keď sme bez obmedzení, tak ideme normálne PI regulátor. Keď sme s obmedzením, tak nám táto vetva spôsobí, že v integrátore sa nebude pričítavať, ale odčítavať a teda, že budeme na správnej hodnote pod limitom. Opačný problém je, že by sa nám mohlo stať, že pôjdeme až niekam veľmi hlboko s tým riadením. A preto je tu piaty parameter PID regulátora, je preload. Čiže ako náhle pôjdeme veľmi dole a porovnávame to s touto hodnotou PL-ka, tak keď bude veľmi zle, tak zoberieme PL-ko. Čiže PL preload nám spôsobí, že nepôjdeme pod určitú hranicu. Čiže toto je jeden zo spôsobov, akým sa v priemyselných regulátoroch nastavuje anti-wind-up, čiže opatrenie proti pretečeniu integrátora, že budete mať miesto 3 parametrov PID, budete mať 5 parametrov a jeden bude HL a druhý bude PL. Čiže poviete, aká je maximálna napríklad teplota v plášti a PL bude kúsok menšia hodnota, aká má byť skutočná hodnota regulátora v ustalenom stave. Čiže to je jeden spôsob. Ten druhý, ten má tých parametrov ešte viac. Ale vyzerá zložito, ale nie je. Čiže ten druhý je duálny regulátor, čiže dva. Budeme tam mať dva regulátory. Jeden je dvojpolohový regulátor a jeden je PID regulátor. Áno, čiže sme niekde tu nás s teplotou a potrebujeme sa dostať sem, zohriať reaktor, tak najprv začneme s dvojpolohovým regulátorom. Áno, čiže keď je regulačná odchýlka, urobíme si regulačnú odchýlku a porovnáme si ju s nejakým takýmto pásmom. V tomto pásme budeme chcieť používať PID regulátor. Čiže keď je regulačná odchýlka väčšia, tak urobíme dvojpolohový regulátor. Áno, keď E bude väčšie ako EM, tak sme zapnutí. Keď bude menšie ako EM, tak sme vypnutí. Dvojpolohový. A necháme si prepínač v polohe A. Dobre, čiže odtiaľto pôjdeme ďalej do procesu. Tak to budeme. A teraz. Čiže tá prvá etapa je, taká, že dáme na maximum. Áno, dáme na maximum regulátor, čiže pôjdeme týmto dvojpolohovým sem. Ako náhle sa dostaneme na tú hodnotu, že sme na EM, tak vtedy nemôžeme to hneď prehodiť na PID regulátor, lebo ten proces sme ohrievali na maximum. To znamená, že aj keby sme teraz prestali nejak zúfalo ohrievať, stále nám bude rásť teplota. Takže urobíme čo? Zapneme maximálne chladenie. No, čiže keď už sme v menšej chybe ako EM, tak zapneme chladenie. Čiže ideme na nulu. A zároveň pri tejto udalosti si zapneme dva časovače. Áno, zapneme si dve dopravné oneskorenia, jednotku a dvojku. No, tá jednotka hovorí, čiže stále sme v tejto vetve, tak tá jednotka hovorí, ako dlho budeme chladiť tým dvojpolohovým regulátorom. Čiže po uplynutí jednotky sa nám tá brána prepne sem. Hej, to je tá SS jednotka.
že prepne sa sem, to znamená, vypneme dvojpolohovú časť duálneho regulátora a začína fungovať paid regulátor. A teraz, čo robí paid regulátor? Ten tu má tiež dve polohy. V tej polohe, keď beží dvojpolohový regulátor odtiaľto sem, tak do jeho integrátora ide preload. Áno, ide tam konštantná hodnota, nie je tam regulačná odchýlka, ale ide tam nejaká konštanta, aby sa mu integrátor nejak zbytočne nesčitoval. A keď uplynie aj to druhé dopravné oneskorenie, tak sa to z toho preloadu zmení na normálnu spätnú väzbu, že k nemu začne ísť informácia o tom, čo skutočne rátal. Áno, čiže ešte raz, toto prvé oneskorenie prepne, že začíname používať PID regulátor, ktorý je približne nastavený na hodnotu PL, čiže na niečo ako ustalenú hodnotu. Ten tá začne púšťať a po uplynutí nejakého oneskorenia sa zapne ešte aj, aby začal fungovať integrátor, aby to doriadilo. No. Čiže zopakujem, na začiatku je dvojpolový regulátor, ktorý zapne na maximum, kým vybehneme na nejakých pár percent od žiadanej hodnoty, vtedy na chvíľu prepne na minimum a začína už aj robiť PID regulátor, si robiť svoje veci a potom prepneme na PID regulátor, ktorý riadi ďalej. Čiže na rozdiel od tých klasických troch parametrov regulátora, teraz ich je viac, budeme potrebovať ešte EM, budeme potrebovať dve tie TDčka. Zase sa s nimi treba pohrať. Ale potom funguje to veľmi dobre. No. Čo sa ďalších riadiacich štruktúr týka, poďme sa pozrieť. Máme tu optimalizáciu vzhľadom na obmedzenie. Čiže tá všeobecná stratégia pri riadení exotermických reakcií je, že v podstate mali by sme čo najviac spracovávať a jediné obmedzenie, ktoré najčastejšie máme, je koľko máme chladiva. Čiže ak máme chladiva dosť, tak môžeme ísť čo najväčšou rýchlosťou reakcie, lebo dokážeme teplo odvádzať. Takže optimalizácia na obmedzenie chladiva bude taká, že keď už zistíme, že sa blížime k limitom, ktoré nám množstvo chladiva poskytuje na odvod tepla z reakcie, tak musíme priškrtiť prívod reaktantov. No. Čiže keď máme chladiva dosť, tak tam pôjde reaktantov, čo sa dá. Keď už budeme cítiť, že je chladiva málo, tak musíme nejakým spôsobom množstvo tých reaktantov priškrtiť. Ano? Čiže čo tu vidíte, toto už poznáte, hej, tieto dve veci. To je regulácia teploty v reaktore. Tá je tá štandardná. A teraz tu nám máme prívod chladiva a vidíme, že to chladivo ide ku tomuto, si to nazvali, že optimizing controller, čiže regulátor, ktorý nám bude sledovať, že či už sme na 90% chladiva alebo viac. Či už sme otvorení na viac ako 90%, povedzme. Ako náhle by sme boli otvorení viac ako 90%, tak tento regulátor začína znižovať žiadanú hodnotu na regulátor prietoku, čo ja viem, látky A a toto tu je aký typ riadenia potom? Ako ho voláme? Pomerové, hej? Čiže vynásobíme ho nejakou konštantou a zase škrtíme prietok B. Čiže tie sú tu štandardne, že robíme v nejakej pomerovej regulácii. Áno. Takže takým spôsobom nám zníži prietok chladiva, ak ho nie je dostatočne, začíname znižovať prietoky. Nie je to úplne ideálne, pretože tá dynamika toho, ako sa to od chladiva ide až ku reaktantov, je relatívne dlhá. Dobre.
No. Ďalšia vec, ktorá je dôležitá pri riadení reaktorov, je indikácia ukončenia reakcie. Čiže kedy zastaviť, čo viem, vsácku. Áno, lebo ako náhle urobíte vsácku rýchlejšie, ako náhle tento koncový bod správne detekujete, tak môžete robiť viac vsádzok, to je prvý dôvod, prečo ho treba hľadať. A druhý bod je, samozrejme, že keď necháte v reaktore veci reagovať dlhšie, tak oni potom môžu ísť svojím smerom, čo aj môžu tam byť nejaké postranné reakcie, ktoré začnú bežať. Čiže je dôležité nájsť presne, že kedy treba skončiť. U vsádzkových procesov, alebo u tých vsádzkových, do ktorých sa niečo stále dolieva, ale neodchádza, tam to môžeme sledovať tak, že sledujeme, čo ja viem, hmotnosť v reaktore a podľa, keď vieme, že už keď je dosiahnutá celková hmotnosť, tak vtedy zastavíme. Ano. Alebo celkový prietok, ktorý teda integrujeme prietok. Podobne, ak máme reakciu, v ktorej sa mení pH, môžeme sledovať pH. Je to v pohode, ak je jeden z reaktantov v nadbytku, tak vlastne nám vždy zreaguje len to presné množstvo, ktoré hovorí ten druhý reaktant. Ďalšia možnosť je, ak máme rozličné fázy, či vzniká nám tam kvapalina alebo plynná, tak podľa toho, keď tam vzniká, čo viem, plyn, tak môžeme kontrolovať tlak v zásobníku a podľa toho tlaku určiť, že reakcia už prebehla. Často sa reguluje na základe rezidenčného času, čiže času, koľko strávi reaktant v zásobníku, to je ten náš pomer V lomeno F, objem lomeno prítok. No. Ak sú tam nejaké plyny, tak je veľmi výhodné riadiť tlak plynu, pretože tlak sa mení okamžite na rozdiel od nejakých výšok, hladín, prietokov a podobne. Je to veľmi rýchla veličina, takže dokážeme to z neho riadiť. No. Často používame pri reaktoroch viacero snímačov, to znamená napríklad na rúrkovom reaktore si napícháte snímače každých n centimetrov, decimetrov, metrov a napríklad riadite, hľadáte najvyššiu teplotu v rúrkovom reaktore a na tú sa snažíte riadiť, áno. Alebo, čiže to je na ten hotspot. Alebo je druhá vec, že keď tam máte 3 snímače, tak môžete povedať, alebo 5 snímačov, tak zoberiete medián z týchto snímačov, to je oveľa presnejšie ako priemer, keď ide o to, že aká je správna teplota v reaktore. Alebo máte tzv. Voting systems, čiže hlasovanie, keď máme 3 merania teploty a 2 nám ukazujú nejakú teplotu a ten tretí inú, tak tie 2 prehlasujú ten tretí a povie sa, že tá teplota, ktorú ukazujú tie 2, je správna a ten tretí treba nariadiť, aby išiel do opravy. Čiže to sú hlasovacie, čiže to vám zvýši spoľahlivosť meraní. Dobre, takže to je všetko, to bolo z kapitol 8, 9, 8, 10, dal som to včera večer do Moodle, ak chcete, tak je to tam podrobnejšie. To by bolo všetko, ďakujem.